Každý domov má svoj začiatok. Kúsok pokoja a vaša predstava, to sú tie najdôležitejšie veci. Máte ju? Poďme sa pozrieť, kde by sa mohol začať práve ten váš príbeh. Presne tu to začína. Tento pozemok v Rozhanovciach s rozlohou 470 m2, dĺžkou 44 metrov a šírkou 11 metrov vám dáva dostatok priestoru. A táto chata, kuchyňa, 2 izby, podkrovie a veľa možností, ako ju premeniť na miesto, kde sa budete radi vrácať, pretože tu to dáva zmysel. Lesná ulica v Rozhanovciach, absolútny pokoj, perfektný prístup, asfaltová cesta. Ak hľadáte miesto, kde si chcete oddychnúť od ruchu mesta, ale nechcete sa ho vzdať úplne, práve ste ho našli. Táto nehnuteľnosť má neskutočný potenciál. Možno ju vidíte ako chatu na víkendy. Ja v nej vidím budúci rodinný dom, ktorý si tu môžete postaviť. Bezkonkurenčná cena, a to 89 000 eur. Blízkosť Košíc, všetky inžinierské siete. Takéto príležitosti dlho nečakajú. Tak si skočte po tú svoju.